vítajte ďalšieho videa. Takže už sme vás privítali a teraz ideme už vlastne na to. Tuto sme dostali darčeky na našej oslave v Lab Cafe, tak sme dostali od našich kamošiek darčeky a je ich fakt veľa. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a dávajte lajky a odbery. A keby ste náhodou nevideli a chceli by ste vedieť, tak sme boli v oslave Lab Cafe, kde je to fakt super a vyrábali sme tam sviečky. Môžete si tam tiež vyrobiť aj machové obrazy a taktiež aj inak, ale my sme si vybrali totižto sviečky, potom vám ich na konci videa ukážeme, ale taktiež vám nemusíme zabudnúť ukázať darčeky. Koniec sme sa rozhodli, že až teraz vám ukážeme tie svečky, takže ide sa na to. To je Rebekina. Najprv máme teda takéto a je fakt krásna, aj tak vonia tak jemne, ako je aj vyrobená. A toto je zase moja sviečka, má takú slivkovú arómu, keďže som to robila zo slivky a ja si myslím, že je veľmi pekná. A podotknem, dá tam vidno troška tú fialovú farbu ako slivka. Takže zatiaľ čaute. A ide sa na darčeky. Takže začneme mojou kamoškou, najlepšou kamoškou Leou. Toto je jej rad. Urobili sme ju ako prvý, pretože je naša najlepšia kamoška. A môžeme ísť na to. Začneme týmto Balea. Neviem, čo to je, ale moja najlepšia kamoška mi to vysvetlila, že to je taká vec, že po umytí vlasov, tak si to môžete dať aj na suché vlasy a potom to nechať pôsobiť a potom neviem čo, ale tuto je to urobené. Zaostri. Tuto. Len je to po anglicky napísané, a keby náhodou ospravedlňujem sa za rúžové papuče, aj keď neladia. Viete si to dať do prekladaču. Hej, takže... A to isté má aj Rebeka. Ale ešte skúsim, ako to vonia. Chápete, som... Aha, asi na takéto nie som moc. Musíš otvoriť toto, ale to asi... Open. Keď to nevieme otvoriť, nevadí Dorka. Nevadí Dorka, nesnaž sa. Nasledujte, ako sa snaží chuďatko moje s veľkým čeličkom. Tak tvárme sa, že sme to otvorili a že to skvelé vonia. Dobre, môžeme ísť na ďalší darček. Naša najlepšia kamarátka nám darovala aj mystery boxy, sú fakt veľké, Dorotka má rúžový, ja mám takýto fialový, keďže moja obľúbená farba je fialová, teda bola, už není, ale samozrejme si ho aj tak vážim, je to slime mystery box, neviem, či je to vlastne mystery box, ale ona povedala, že je to slime mystery box, ale je to teda určite slime mystery box, je to také mačičkové, pretože ona má rada mačičky. A samozrejme aj my máme niektoré radi mačičky, ale moc ich nemusíme, ale tento mystery box sa mi naozaj páči, keďže ja milujem slime, samozrejme aj s Dorkou. A proste máme ho radi. A neviem, či si ho môžeme vyrobiť aj sami, takže bude to o to lepšie. Teraz vás chcem predstaviť top model veci, lebo my top model veci milujeme. A je to vlastne takýto ako keby zápisníček, kde obliekate panenky. Joj. A to aj pasuje k našej taške. Kde takto obliekate panenky, hej, že alebo môžete im aj nakresliť niečo. Ale samozrejme iba takým, čo nemajú takéto, hej, alebo také. Tak, a Rebeka má to isté. Môžeme sa presunúť, čo? Na ďalší darček. Ako každý rok my dávame Leuške vždycky nejaké pera a vždycky sú to nejaké chlpaté pera. Toto je Dorkin a toto je môj a proste my máme strašne radi tie chlpaté pera, lebo oni sú strašne zlaté proste a vždycky si dávam v nejakom tvare a tento rok nám Lejuška dala s takouto guličkou. A keď sa o seba otiera, tak ako by to bolo túlačikové, také nejaké, chápete. Ale akože je to aj príjemné materiál. Počkajte, ja musím niečo vyskúšať. Počkaj ešte druhé.
Proste toto som chcela vyskúšať vždycky do kamery a je to moja lebovka. Takže akože podľa mňa sa s tým dá aj dobre písať, takže môžeme sa presunúť na ďalší dáček. Teraz začneme touto kabelkou. Nesrandujem, sú to fixky. Aj naša kamoška má také, ale neviem, či sme si ich prijali. Oho, výborne, je tu lepiaca paska, ktorú odlepíme, lebo to robím pre vás a nie pre iných ľudí. Do toho, Dorota, do toho, Dorota, do toho, Dorota. Dones prosím nožnice. Ideme doniesť nožnice. Nechcem vám úplne ukazovať ten byt, takže môžeme sem. Takže takto vám musím ukázať iba zem, lebo nechcem ukazovať úplne náš byt, ani to úplne, ani vhodné. Takto odlepila, ona je akože sestra, že... Počujem, Dorka, dosť ma s tým naštvala. Ešte nič nevidíte. Toto sú také ako keby fixky, s ktorými môžeš prekryť. Takže to je úplne mega super. Takže sú to fixky z oboch strán, že toto je ružová a modrá. Vidíte? Takto. Počkej, dávam to takto. Počkajte, dávam to takto, aby ste videli. A dá sa to až takto hnúť a proste takto. A potom to takto zatvára. Takže luxusné zatváranie, luxusné otváranie. Môžeme sa presunúť ďalší darček. A samozrejme nesmeli chýbať aj ďalšie fixky. My máme fakt strašne veľa a ona nám ich aj tak darovala. Sú to aj takéto chameleónové. Neviem, či ich akože môžem otvoriť. A teraz som si chcela, že môžem, lebo je tam nejaká taká lepiaca páska. Hni sa. No, proste. Toto nehne. V takomto obale sú tam akože asi všetky farby, mám taký dojem. Čo by sme potrebovali. Dobre, teraz môžeš dať toho obalu. Takže teda takto, tie fixky sa mi mega páčia. Sice nie sú trblietavé ako tie ďalšie. Mám taký pocit, že sú tie trblietavé. Ups. Ale akože nevadí. Pretože nejde o to trblietavé, ale aby fungovali hlavne dobre a aby sa neskazili po prvom ťahu. Takže je to dobré. Môžeme sa presunúť na ďalší darček. Ako posledné z Lejiného radu sú tieto čokoládky Milka, keďže Rebeka miluje sladké. Žarebička. Aha, áno. A samozrejme, museli sme dostať dve, lebo Rebečka miluje sladké. Môžeme prejsť na ďalší darček a na ďalšiu dievčinu. Tak, zatiaľ čujte. A tou ďalšou dievčinou sa volá Paulinka. Ona má taktiež rada mačičky, ale má doma zajačika. Neviem, či má rada teda mačičky, ale podľa tohto má asi rada mačičky. Ide vlastne o to, toto je zase moje, že vlastne keď urobíš toto, tak sa ti tam pohybuje niečo takéto. A proste je tu zozadu aj zvýrazňovačka, takže úplne super. Trblietavá dokonca. Trblietavá, áno. Môžeme si to niekde ukázať, alebo nie? Nie. Na tvojom tričku, ne? Nie. Dobre, tak zatiaľ čaute a môžeme sa uvidieť na ďalšom darčeku, takže čaute. Tak a ďalší darček sú tieto dve perá, zase je toto moje a to sú, chápete, také tie perá, čo máme z detstva, že z každej farby sú a potom ona takto vystrelí, chápete? A ja som takéto perá úplne milovala, úplne som ich zbožňovala, takže sa môžeme presunúť na ďalší darček. Toto bolo také rýchle info. No a my ich máme síce veľa, ale nemáme predsa len takéto havejské štipce. Sú veľmi pekné a samozrejme má aj Dorotka taký istý. A akože neviem, či existuje aj fejkové, ale toto je určite real. Môžeme sa presunúť na ďalší darček. A keby ste sa divili, že čo to tak svieti, tak je to táto moja kamerka tuto zadu, lebo to mám zapnuté. Áno. A ako ďalšie, čo sa mi najviac páči z Paulinkiného, tak sú to tieto húbky na telo.
Ja mám túto, Rebečka má túto, aj to kapibarové. A to bude to je také pekné, aj tie kapibary sú také hebučké. Necítite, ale to nevadí. Aspoň takto akože soplík. Je to zlaté a nebudem to otvárať, lebo už je to otvorené. Ahojte. A neviem, čo je síce toto, ale asi je to niečo také, že viete, že sa tak odlepuje, ale je to strašne mini. To si to môžete pozrieť a dať do toho prekladaču. Čakaj, musíte to zaostriť. Tuto a môžete si to dať... Nie, no vlastne toto nie je to. Niekde tu vzadu asi, alebo ja neviem. Takže takto. A teda je to veľmi pekné. Môžeme sa presunúť na ďalší darček. A potom sme od Paulinky taktiež dostali takéto, neviem, či je to na nechty alebo inde, ale takéto motýliky viac menej, ale je to veľmi pekné. A inak zabudli sme pozdraviť a dneska pozdravujem Leušku a všetky baby, ktoré boli na oslave. A ešte vám ukážem aj druhé. Počkajte. A potom ešte som vás chcela povedať, že v strede, keď budeme, tak urobíme z toho part 2, alebo do jedného videa, aby sa to nevyšlo. Hej, lebo toto už má 11 minút. Tak zatiaľ čaute. Čaute. My sme sa rozhodli, že to bude mať 3 party, keďže ani do druhého partu by sa to nevyšlo. Takže takto. Jedno info. No a ďalší mystery box, ktorý nám dala Paulinka. Budeme samozrejme robiť aj na to video iba na mystery boxy, ale toto by sme vám chceli iba takto obhajiť. No vlastne všetko budeme otvárať, čo bolo v nejakom obale, hej, alebo takéto. Ale okrem to, čo sme už otvárali. Ale tú milku nebudeme otvárať. Takže Rebeka vám ide ďalej pokračovať. Nebudeme otvárať úplne všetko, akože budeme otvárať veci, ktoré nevidíte. Ale nie také sladkosti, alebo tak proste. Toto je teda mystery box, ukážem vám, čo tam môže byť. Takéto tam môžu byť. Čakaj, to musí zaostriť. Neviem, aké majú mená, lebo je to po čínsky, hej. Neviem, či tam je aj, neviem, ako sa to volá, viete, keď dostanete. Áno, secret, tak secret. No a tuto je. A aj na druhej strane sú... hodila. Áno, lebo máme aj kapibarové a sú tam 2 secrety, lebo ja som si nevšimla, že to je aj na druhej strane. Takže teda takto a môžeme pokračovať na ďalší darček. Ako ďalšími sú tieto gumky, ktoré sa mi veľmi páčia. Dej, to nie je gumka, ale skrenčiče, ak sa to rozpráva. To čo je? No však táto gumka. No, Paulinka povedala, že to je gumička do vlasov a potom vy si to vlastne dáte do vlasov a je to také pekné na vašich vlasoch. Ale neviem, či to bude vyzerať pekné na našich vlasoch, ale hádam áno. Dúfame teda, že to bude vyzerať pekne, lebo je to aj veľmi pekná gumička s takými kvietkami. A škoda by bola, že to nevyzerá pekne. Hej, ale na našich vlasoch vyzerá všetko pekne. Takže takto. Pokračujeme na ďalší darček. Tak. Máme tu samozrejme ďalšie mystery boxy. A toto sú snáď všetky mystery boxy. OK, môžete sa ísť pozrieť bližšie ku mne. Toto je teda takýto mystery box. Je tu môžu tu byť vlastne aj toto. Počkaj, pozriem sa, či tam... Je tam aj secret, takže to bude mega super. Takže je tu takéto, hej, sú tu. A pamätáte sa na to, tu je secret, hej, keby ste chceli. Pamätáte sa na to, kedy sme točili tie videjka s tými panenkami, no áno, s takýmito prstami. Tak to je isté, ale neviem, či vám to lezie po telefóne. To sa ešte musím pozrieť, ale asi áno, asi nie, ale asi nie. Aha, lezie vám to po telefóne, lebo toto má takéto štvorček. Čakaj, zaostruje to. Dobre, proste je tam taký štvorček, hej. Čaute, môžeme pokračovať na ďalší darček. Sme pri poslednom darčeku a to je táto čelenka. Neviem, či nám zase vyznie na vlasoch, ale veď uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Potom možno dáme nejakú fotku alebo niečo také, ako v tom vyzeráme.
ale sú to obyčajné čelenky, akurát sú veľmi pekné. Hej, a potom teda, toto bol posledný darček, takže už bude part 2. 2 a 4, akože budú part 3, ale chápete, bude part 3, pretože máme, že 2, 4 a 5, takže jeden bude taký kratší part 1, 3, ale to snáď vydržíme. Čaute. Čaute. Teda, vidíme sa v part 2. Čaute. Čaute.